Ahojte priatelia a vlastne celá naša lesná svorka. Je koniec apríla a my tak trochu netradične, ale štartujeme štvrtú sériu pretekov Behaj lesmi. Moje meno je Kicka a aj tento rok vám spolu s mojim tímom prinesieme reportáže z jednotlivých lokalít, ktoré sú pre vás pripravené. Uvidíte ľudí, budú príbehy, budú emócie, bude radosť, vyčerpanie a samozrejme aj krásna príroda, lebo to k tomu patrí. Naši bežci dnes pod Devinom pobežia aj cestou histórie, oni o tom možno netušia, vám o tom určite poviem v priebehu tejto reportáže viac, ale teraz mám informáciu, že je všetko pripravené, tak poďme na to. Ako prvým sa brány Devínu otvorili našim najmenším a bolo vidno, že sa na naše preteky tešili celú zimu. Takéto výkony by im podľa mňa závidel nejeden bežec z hlavných tratí. Nasadenie bolo podľa mňa 100% a úsmevy behajúcich detí boli odmenou každého zúčastneného. Si zvyknutý bežať 3,5 kilometrovú trasu, alebo si sa trošku musel hecnúť? No tak trošku som sa hecoval, super bol, páčilo sa mi. 3, 4, behajme! Naši bežci majú každý rok možnosť prispieť na dobrú vec tým, že sa zaregistrujú na Joj Športrun, je to charitatívny beh, dlhý zhruba tých 5 kilometrov. No a výťažok z tohto behu tento rok pôjde na občianske združenie Pomáhame deťom Národného ústavu detských chorôb. Ja tu mám zástupkyňu Ivanu Lisáčkovú, dobrý deň. Dobrý deň, ďakujem viete za pozvanie. Viete nám povedať, že na čo budú tie peniažky využité, ktoré sa vyzbierajú v rámci tohto behu? V prvom rade ďakujeme organizátorom behu Behaj lesmi a nadácii TV Joj za to, čo sa rozhodli podporiť práve naše združenie. Sme občianske združenie Pomáhame deťom Národného ústavu detských chorôb, ktoré pomáha najväčšej detskej nemocnici na Slovensku, kde sa liečia detičky od narodenia až po tínedžerov. No a vyzbierané finančné prostriedky použijeme na nákup prístrojovej techniky pre jednu z našich kliník, pre kliniku pediatrickej urológie. To máme veľkú radosť za celý tým Behaj lesmi a vlastne najmä teda za nás rodičov. Ďakujem, držím palce všetkým bežcom. V úvode tejto reportáže som spomínala, že naši bežci pobežia cestou minulosti. No a je to naozaj tak? Táto cesta sa volá Jantárová a vznikla 900 rokov pred našim letopočtom. Spájala južnú Európu s oblasťou Baltického mora. Na Slovensku viedla hlavná trasa cez Devínsku bránu a pozdĺž západných svahov Malých a Bielých Karpat. Jantár bol vysoko cenený pre svoju krásu, no a navyše bol zahalený aj takými legendami a mystikou. Tak ja dúfam, že naši bežci nebudú bežať takto z hlavou dole a nebudú hľadať poklad, lebo ten najväčší poklad je to, že sa zúčastnia Behaj lesmi pod Devínom. V duchu Jantárovej cesty sme odštartovali aj začiatok našich hlavných behov, a to ránou z kanónu a prebehom cez Devínsku bránu. Našim dnešným bežcom počasie prialo a trasu si náramne užili. Veď sa na nich pozrite. Okolie Devína aj v dnešnej dobe patrí ku klenotom Slovenska. A presne preto sme tu zavítali už po štvrtý krát. Ja dúfam, že tieto zábery vás presvedčia o tom, že prísť sem a zabehnúť si sa určite oplatí. A čo hovoríte na atmosféru na tohto ročný Behaj lesmi? Je to prvá lokácia? Fantastická, absolútne geniálna. Aj ostatní bežci boli geniálni. Aj organizácia je skvelá. Aká bola trasa dnes pod Devínom? Bola výborná. Užila som si každý jeden kopec, každý jeden zbeh. Bolo to perfektné. A vidím, že máš zlaté číslo, takže sa vidíme aj na ostatných lokáciách. Ak zdravie dovolí, tak určite áno. And what do you think about the Behaj lesmi here? You mean the place? Yeah, it's beautiful. I think it's the most amazing run I ever did. Zakladajúcim partnerom Behaj lesmi sú Lesy Slovenskej republiky a ja už tu mám Lucku Čekovskú z Lesov Slovenskej republiky. Dobrý deň. Dobrý deň, vitajte. Tak aké novinky ste si pre bežcov a pre návštevníkov pripravili tento rok? Tak v tejto sezóne máme pre všetkých účastníkov Behaj lesmi pripravených hneď niekoľko noviniek. V marci prebehla na sociálnych sieťach taká ekoaktivita k Medzinárodnému dňu lesov.
No a priamo tu, dnes v zázemí, máme pripravený vedomostný chodník, kde si naši bežci alebo aj ich rodiny príslušníci, ich doprovod, môžu vlastne prejsť zázemie, kde nájdú tabuľky s otázkami týkajúcimi sa našich lesov a keď správne zodpovedia tieto otázky, môžu niečo vyhrať. No čo je to niečo? Čo dostanú ako odmenu? Tou odmenou je poukážka na nákup lesníckych pokúťok v hodnote 20 eur. Takže si môžu zakúpiť medík, alebo medík, vínko. A tento rok tu máme aj takú novinku, mäsové výrobky z našej produkcie. Vidím, že vo svojom stánku máte nejaké aktivity pre deti. Dnes tam bolo veľké množstvo týchto malých bežcov, tak čo tam sa môžu naučiť oni? Lebo vy to vždy máte aj na taký vzdelávací štýl. Áno. Tak my sme veľmi radi a veľmi sa tešíme tomu záujmu tých malých bežcov, tej mladej generácie. Máme tu pre nich pripravených viacero takých aj zábavných, aj poučných aktivít. Mohli si napríklad vyrobiť lesnú ceruzku, taký suvenír z lesa, alebo samozrejme poznávačka, rôzne hádanky o zvieratkách, skladanie drevených skladačiek a podobne. Počas tohto ročnej sezóny Behaj lesmi čaká našich bežcov v zázemí nový partner. Je to švédska značka bežeckého oblečenia alebo športového oblečenia a bežeckej obuvy Kraft. So mnou je tu Vítek z Kraftu, ahoj. Ahoj, ahoj, zdravím všechny bežce a nadšenou smečku Behaj lesmi. A prečo ste sa rozhodli byť partnerom tohto ročnej série Behaj lesmi? No, hlavní důvod je docela prozaický, protože švédský Kraft se rozhodl před 5 lety dělat běžecké boty a za tu dobu už vychytal spoustu detailů a dneska prezentujeme tedy na těchto skvělých závodech další kolekci, ale spousta lidí pořád nezná běžecké boty Kraft, tak jsme se rozhodli přijmout tuhletu hozenou rukavici a být zde spolu s vámi. Tak který typ obuvi běžecké by si odporučil běžcom tu pod Děvinou? Jednu botu, kterou máš i ty na sobě, a to je bota Explore Hybrid. Je to úplně nová novinka od Kraftu. Je to bota, která spadá do kategorie gravel nebo gravelové boty, hybridní boty. Boty, která je určená na, jak na cestu, tak i do lehkého trailu. Já kdybych ji měl stručně popsat, tak prostě nějaká univerzální podeše s lehkými výstupky do lehkého trailu, vhodná i pro běh po asfaltu, vyrobená Vittorii, znáte výrobce cyklistických plášťů, takže grip je tady důležitý, energetická pěna od Pebaxu a jednoduchý bezesý svršek, který nádherně obepne nohu a nebude dělat žádné potíže. A vo vašem stánku, alebo teda v našem zázemí si jich můžu běžci vyzkoušet, požítat si jich na běh? Jasně. Dnes pod Devinom zaplesalo nejedno bežecké srdiečko, naozaj tu bola fantastická atmosféra. Dotvárali ju bežci, dotvárali ju partneri a takisto aj všetci, ktorí prišli odštartovať štvrtú sériu pretekov Behaj lesmi. Bolo to dnes večerno, ale veľmi pekne a neviem sa dočkať už ďalšie zastávky. Vidíme sa 8. júna naživo v Slovenskom raji. Ahoj!